Takže čaute, tu je Snipe TV, ja vás vítam u ďalšieho dielu z hry Minecraft Pocket Edition. Dneska si urobíme opäť nový svet, lebo omylom som náš svet vtedy vymazal. Toto je YouTube, to už je iný, to hej. Omylom som ho vymazal, ale urobíme si nový. Tak ideme na to. Pamätujeme si ho znova YouTube. Takže YouTube Survival Infinite, dobre. No a máme tu máme krajší svet, tým myslím. A hneď si naťažíme drevo, lebo je to takže je to najdôležitejšia surovina v Minecrafte, by som aspoň povedal, spoločne s kameňom. To je taká surovina, ktorú potrebuje skoro vždy. Takže si pár tých driev naťažíme na crafting. No a chcem vám ešte povedať, že môj channel nebude iba na Minecraft, ale tento channel bude aj na hociaké hry na Android, na tablet, lebo natáčam cez tablet, keby ste nevedeli. No a budem točiť aj Agario, budem točiť. A chcem vám ešte povedať, že pozdravujem Kika. Čau Kiko, to je moje stredy. A pozdravujem sama Takera, čau, teba hlavne. No a tak. Takže hlavná vec, to som chcel povedať, budem natáčať aj iné hry ako Minecraft, aby to nebola cez taká nuda. No a urobím si crafting, rovno. Takto. A urobíme si krompáč a ideme sa podkopať. Troška mi to lagulo, neviem prečo. Ale zlepším to. Takže ešte podkopem. No a ak pozeráte Takera, tak napíšte do komentáru. A keď áno, tak mu dajte odber, lebo no. Keď ešte nie, tak mu dajte odber, lebo je to dobrý youtuber. Je to môj kamoš. Je to môj dobrý kamoš, takže dajte mu odber. No. Natáčal videa s mojimi spolužiakmi, hej. Akože on je o rok či mladší, ale to vôbec nevadí, veď je rovnako dobrý youtuber. Takže vykúpime sa naspäť. Dobre. Urobíme si kamenné, takže toto, kamenný takerov. Aj lopatu som ešte chcel. Lopatu. Dobre. Skôrko si teraz vyrobíme toto. A ideme ešte na nejaké drevo. Dobre. A keď ho doťažíme, tak pôjdeme sa svieť. Tam nie... Prečo to mi... Neviem, prečo mi tam nevidel, ale s kým... Brzové drevo nie. Toto je najlepšie. Normálneho, klasického biomu. A ináč som vám chcel povedať, že Sebi, Laura a Mima, to sú moji tiež kamoši. Keď to video pozeráte, tak vás poviem. A tak. Takže toto video je druhý diel, áno. A ako ste si mohli vyšpinúť pri minulom videu, tak natáčam pri HD kvalite 700, myslím, že 20, neviem, aké to je. Pri 60 fps asi, myslím. No, takže popracoval som trochu na tom videu. A ak sa pýtate ešte, že či nemám pomôcky ako mikrofón a nejaké takéto veci, tak odpoveď znie, že nemám ešte pomôcky, ale časom sa to zlepší, takže budem mať aj mikrofón. Možno budem natáčať aj vlogy a tak, nie iba let's play a gameplay. Takže tak. No, robíme si paňky. Ideme si postaviť dom. Dobre. Koľko máme dreva? Dosť veľa.
No a počkajte, asi tam nejde nahoře, by som si ja urobil. Dobre. Prepačte, no. Prepačte, sa ospravedlňujem. Ale som sa pomýlil. Už ešte vykopeme. No, toto video bude iba také asi pozdravujúce nejakých mojich kamarátov. A som ešte začiatok, tak ma nezdisujte, že mám malo odberov. Musíte posúdiť, že za jeden deň 5 odberov, takže ja som povedal, že to je ešte dobrý úspech v tom. No a začnem stavať dom. Niekedy by som chcel dosiahnuť aj tých 100 a budem robiť špeciálky, ak dáte 100 odberov a také. A do komentárov napíšte, akú hru by som mal už natočiť, lebo Minecraft bude mať asi 5 dielov. Ak sa vám bude páčiť, tak urobím aj viac dielov. Neviem ako vy, ale možno urobím nejakú tú sériu z Minecraftu. Takže tak. A už neviem ani čo mám také povedať, lebo som sa vyhovoril dosť. Takže položíme si tu crafting. Dobre, už sa zameráme na hru. Na crafting si to položíme. Robíme si dvere. Tak. Tu si dáme tak. Dvere budú. Potom samozrejme robím ešte podlahu, ale na dnešný diel bude iba steny a potom možno aj mimo kamery. A tak. A som celkom rád, že niektorí možno vedia, že som mal niekedy channel, ale ktorý vôbec nemal úspech. Takže, ale možno tento bude mať, lebo vtedy som ešte nechcel natočiť let's play, ale už budem natočiť let's play, lebo je to, by som povedal, aspoň z mojej stránky je to lepšie natáčať let's play, ako vždy. Je aj vlogy a takéto veci, normálne videjka, challenge a také, ale toto ma bude asi viac baviť, neviem ako vás, ale ako keď vás to nebude baviť, tak zmením to, no, lebo som vám povedal, že budem možno natáčať nejaké tie vlogy, aby ste aspoň niektorí vedeli, ako vôbec vyzerám. Ale dávam svoju facebookovú stránku do popisku. Ak ste si ma chceli pridať, tak si vás pridám. Podprednem vám žiadosť. Dobre, trochu celkovo nebudem robiť, iba tak to bude stačiť. Chcem si nechať aj na chest. Ešte si urobíme chest. Je chest, dobre. Tak, dám si ho tu. No a dáme si tu všetky veci. A ja by som sa aj rozlúčil. Asi na dnešný diel. Bude to iba taký oznamujúci diel. No, aj sa rozlúčim, takže s vami lúčim. A čau!